Dobré ráno, priatelia, vítam vás v biodedinke Gumelen, kde sme si vyšli na kopček natáčať východ slnka. Je zhruba 7 ráno, či 5 ráno. Zajačam, kurma si. 3, 2, 1, klapka. Dobré ráno, priatelia, vítam vás na jave v... Ešte raz. Dobré ráno, priatelia, nachádzame sa v dedinke Gumelen, nadmorskej výške cca 700 metrov. Je 5 hodín ráno a ideme natáčať východ slnka nad Jávou. Je nám krásne, čistý vzduch, parádička, ide sa. Do lesa, na maliny. Do lesa.